Online Academy som sa prihlásil, pretože svet sa mení. Zistili sme, že s klasickým marketingom už nevystačíme. Chcela som sa naučiť niečo nové v oblasti marketingu, keďže v tejto oblasti pôsobím. Chcel som možno získať v niektorých veciach základy a v niektorých také rozšírené znalosti o týchto témach. Na každú Trend Online Academy pozývame odborníkov z praxe, hovoria o svojich skúsenostiach, o kampaniách, ktoré fungovali, poprípade nefungovali a z ktorých sa poučili. V dnešnej prednáške som hovoril o tom, aké dáta sledovať a aké rozhodnutia na základe týchto dát a v ich vyhodnotení treba urobiť. Určite tá analytika je jeden z takých kľúčových momentov, ktorý by si mali záujemcovia o digitálny marketing ustriehnúť. Takže na mojej prednáške som hovoril o videoreklame. Aby sme neostali iba pri tej teórie, tak sme si trošku povedali aj prípadové štúdie. Účastníci Trend Online Academy sa mohli v našich prednáškach dozvedieť aj o možnostiach získavania dodatočnej návštevnosti na web stránky prostredníctvom PPC kampaní. Moja prednáška bola o tom, ako fakt malá firma dokáže tiež vďaka novým technológiám a internetu podnikať nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Export pomocou digitálnych nástrojov je naozaj ideálnym spôsobom, ako naše firmy vedia byť naozaj nielen slovenské, ale aj svetové. Trend Online Academy by som určite odporúčila svojim kolegom, ja som sa tu veľmi veľa naučila. Na základe účasti môžem jednoznačne povedať, že by to bolo prínosom. Určite by som odporúčil Trend Online Academy, pretože je to taký globálny pohľad na ten online marketing. Online marketing sa mení každým dňom. Je dôležité si uvedomovať zmeny, lebo keď ich zapracujete ako prvý, tak získate konkurenčnú výhodu.